No. Ahojte. Čaute. Zdravím vás. Ahoj, Kubo. No. Rodičia idú do obchodu, do Teska, na nákup. No, je kade. Nápad. No, ideme nakúpiť nejaké potraviny, ktoré potrebujeme na prípravu jedal. Recepty. Na recepty, no, pre vás. No. Takže máte sa na čo tešiť, budete s nami a budete sledovať, čo všetko kúpime. Nie, Silva? Áno. No. Takže zatiaľ sa majte. Stačí nám, nie? Stačí koši. A kde odám sa deť? Áno! Jaj, nám treba stačí. Máš pravdu. Meso. Meso! To, olej euro 69. Aha. Auto meso. To sme svieti tam polka auto. Aha. A kúpil som si toto na polku. Tak kde sa tak ponáhľate? Nie. Poprosil. Ešte nám
Ešte si dačo zobral? No, čo si uvá? Takže či aj toto je tvoje? Ideme pozrieť tam, toto balené, čo majú. Hej? Pozrieme. A to kde, kde to majú? Asi tu. Ale len sa robá. Pozrite sa na to, tie mandarinky sú zelené ešte, už ich predávajú. No, nám stačí.
holky. Treba nám. Treba, bude nám treba ísť odvážiť. Nie. Kde je to taký kepa? Kde je to taký kepa? Veľa vecí, ale tu nevidím. Si hľudu nám treba. Máš aj zemiaky, otco.
Také menšie. Ať. Neviem, či aj u vás také problémy s cibuľou, ale u nás kupujeme cibuľu vo veľkom a všetko zhnite. No, červená nám stačí. Väčšinou. Stačí ti jedno? Viac peňazí ide, jak na meso. Nie, Silva? Kafínu máme doma. Konečne. No. No, bože, to sú také kvality, že to katastrofa. Už na pohľad. Toto je pekne, ale už tu na už tak. A čo mám to? Čo? Čo mám? Som prezrel všetky. Som prezrel všetky. Keby nie tu. A myslím, že aj bude stačiť taká jedna veľká. Červená paprika. Však ešte aj doma máme. Tam hej, to za to len je tu doma. Zatiaľ sama zelenina. Hej. No, máme tam aj mesko. No. Meko. Hej, si ide. Lebo tu nemajú toto, čo nám treba. Čo nemá? Čo nemajú? Tak toto, nie? Baklážan. Baklážan nemá. Ale tu ste mohli zobrať ešte pečivo. No, nech ide. To sú. Nechaj. Ale
Koľko? 10. Dobre, aj 15. Lebo ja idem dať 20. To bude stačiť 5. Ale však máme chlieb, mama. Robko kupoval chlieb ráno. Hej, hej. Sirup mu zober. To zober mu sirup. Jaký sirup? Ja nie viem, jaký. No. Je! No. Dobre, sirup máme. Ideme na druhý zbraný sirup. Máme! Máme! Počkaj, pozri tu. Čo tu je? Čo tu píše? Jo, to toto, čo se... To je salsa. No. A palivý sír. A potom nič. Poďte, ideme hetko. Ideme tam pozrieť. No, nie. Ty vkusená tá čo? Hej. Ja to bude dôležiť. No, Silva, zoberieme to po hej. Barbecue. Hej. Salsa. To nebude štiplava, alebo dačo? Nie, je malo. Á, ideme na to. No. Počkaj, vydrž, matka. Píti, tále, píti. No, Leži, dobre. Čo sme potrebovali, Robo? Silva, povedz. Kubo. Ano, co mu tam to lidi? Čaj, rýža tu píše. Ano. Rýža tu mi nejela kere. No. Píka, že? Co ještě Silva, ja? Šunku máme. Šunku, slaninu máme, meso máme. Což potřebujeme. No, zeleninu. Třeba nám ještě ten baklažan. No, dobro, kubu nam tu dobro posuvali tu. Mami, mami! No. Hajde, idemo do Kauflanda. E, Silva, zatjel vipinam. Museli smo prići do Kauflandu, lebo tam v Tesku nemali to što nam trebalo. Idemo pozrije tu. Mama už tam? Hej, mama tak sa ponáhľa. Ona je rýchly, už pozera na kvety.
Čo pozeráš, mama? Po tie stromíky. Pekné sú. No, pekné sú, pozri. Zlata, kde No. Ideme pozrieť tam. A tu tiež sa jak zelenina není? Nie. Není. Čo? Šampióny, nič? Nie. Když tu je dobrá cibuľa. Dobre. Šampión je tu za o polovicu. Tam sme dali 2,50, tu stojí euro 29. No, aj cibuľu sme tu mali. Malička, krásna. Ja som vám chcela povedať, že ideme radšej do Kauflandu, ale nie, tam... Aj čo? Aj kartýlo majú radšej. Aj kartýlo, to je sila. Ale tá dajak ani zelenina tu není. Ale toto nám treba. Dákom. Dákom. A slážba není. Není. Nic. To nebude. Máme, Bože, tam je hore. Je. Och. Och. Na kila. No, neviem, koľko takže nám treba. Treba. Koľko nám treba? Tá asi stačí aj. Dva? No. Dva, keď zoberieme, to ide dosť. Aj možno aj jeden, ja neviem. Tak čo máš v sebe? Elektrínu? Dobre. Ale musíš odvážiť, nie? Hopaj, hopaj. Tata, tata, tata. Papa. No aj zemiaky treba. Púbo. Tá len malý. Prázdne. Všetko lacnejšie. A neviem, prečo chodíme tam kupovať, nie. Preto tie plody, čo nám dávajú, to sa... A už nemajú. Ale aj zemiaky potrebujete, nie? Zemiaky, ktoré? Konzumné. To sú toto asi, tam je cena. Ej. Keď som nakýla, toto je. No nič, tak sa dobre, tak čo? Tu, tu po euro 90, a čo je? Čo je? Kilo a pol, asi kde? 2 euro. To je euro 33 kilo. A tu? 2 kilo, euro 25. Takže to máš jedno, jak chceš? Kubo! Jak, ktoré? Také menšie. A tak isto jak aj tamte. Mamo, mi ne poti. Kupili sme ti. Ja, mi je chajo. Čo nám ešte tu dá? Sme nezavodili. Čo nám treba? Alivi, alivi. Dobre. Silva, čo nám ešte treba? Povod. Teraz pohovor, lebo ja mu to mali s tom sechávom. Ja už neviem, čo treba ešte. Silva, na bagetky nám čo treba? Však už... Ideme na pečuť.
Ale prečo, oco, keď vy robíte to tú zmes? Nie, na bagetky. Na bagetky? Však. Čo? Dobre. Povedz, čo? Však si pozeral na čo iné, nie? Ide na meso, sluha. Aha. Kubo, nie, že to zvalíš. Kubo. Mama, normálne ma kopla elektrina. To je hot, to je šiplavý, nie? Hej. Hot. Toto je asi šiplavý, nie? Hej, hej. Toto. Milt, hej. Toto, nie? Hej. Zoberme toto silba. Milt. Hopaj, hopaj, Kubo. Co ty ještě třeba? Co ještě chceš? Kubo! Sýr chceš? Však kupili jsme sýr. To vidíš. No, tebe, vidíš. Mým polárom, ty tak jenom jsem tu muka. A už je to vlastně vám. Ne? 39 centí muka. Je dobrá cena. Sada, ne? Dobra, jdeme, ne? Jdeme, hej. Ideme domov, takže naša reportáž končí. Neviem, jak sa tomu hovorí, keď ideme nakupovať a, vy, a kamerujeme vám, čo kupujeme. Ale tá, ja hovorím tomu reportáž. Majte sa pekne a buďte zdraví.